20 rokov dozadu tento bramák, poďte tu ukážem, bol taký černý. No a za roky slnko, sneh, ľad urobilo svoju robotu. Farba to tak zašla dolu a vyzerá to dosť hrozne. Tu viac z tejto strany svieti slnko, tak machu veľmi nie a na tejto strane je aj veľmi veľa machu. Ale málo kto vie, že tú strechu možno drenovať. Vyčistiť s vapkou, dať penetračnú vrstvu a potom speciálnu farbu rozdrobenú pre strechy, také brámaky, škrídly, betonové škrídle a namaľovať. A zajsť bude strecha na 20 rokov ako nová. Ukážem vám video postup, aký to bude.